Takže ja vás zdravím, po dlhom čase ma počujete, možno chvíľku uvidíte. Včera som vám poslala domácu úlohu ohľadom nového učiva, ohľadom Thalesovej kružnice. Priložila som tam aj link na video. Dúfam, že všetci ste Thalesovú kružnicu pochopili. Ja iba zopakujem, že ak teda v nejakej kružnici máme priemer a ktorýkoľvek bod na kružnici okrem krajných bodov priemeru zostrojíme trojuholník, tento trojuholník je určite pravouhlý. Toto bude aj témou dnešnej hodiny, to znamená použitie Thalesovej kružnice v konštrukčných úlohách. Ja to budem teraz trošku viacej špecifikovať, to znamená, že budeme riešiť pravouhlé trojuholníky, pretože je tam ten vzťah, Thalesová kružnica sa uplatňuje iba v pravouhlom trojuholníku. Iba v pravouhlom trojuholníku a iba vtedy môžem hovoriť o pravouhlom trojuholníku, ak prekoná, to znamená najdlhšia strana je priemerom a ten tretí bod leží ľubovoľne na kružnici. Takže zadáme si ako prvý príklad, zadáme si následovnú úlohu. Máme kružnicu K, ktorá má stred v bode S a polomer má 2 cm. Máme nejaký bod M, pre ktorý platí, že vzdialenosť bodu SM rovná sa 5,5 cm. Máme zostrojiť dotyčnicu ku kružnici K tak, aby prechádzala bodom M. Ešte raz. Máme nejakú kružnicu so stredom S polomerom 2 cm, máme nejaký bod, ktorý je od bodu S vzdialený 5,5 cm. Našou úlohou je zostrojiť nejakú dotyčnicu ku kružnici K, tak, aby prechádzala bodom M. Každopádne na začiatok si zopakujeme, čo je to dotyčnica. Dotyčnica je priamka, ktorá sa dotýka kružnice práve v jednom bode. Je tam základná vlastnosť, ktorú o chvíľočku použijeme a sami uvidíte, že vytvoríme tam pravý uhol a teda budeme môcť použiť Thalesovú kružnicu. Čiže ideme poprvé náčrt a rozbor. Čiže načrtneme si nejakú kružnicu K, ktorá má bod S a má polomer 2 cm. Zostrojíme si, alebo načrtneme si nejaký bod M, ktorý je vzdialený od bodu S 5,5 cm. Našou úlohou je zostrojiť nejakú dotyčnicu, to znamená, že my predpokladáme, že takáto dotyčnica existuje, že niekde tu bude práve ten jeden bod T, ten bod, ktorom sa dotýka, ale zároveň táto dotyčnica T bude prechádzať mojim bodom M. Ak máme takýto náčrt, no nevidíš veľmi, kde máme ten pravý uhol, ale perovala som vás na tom, že tú dotyčnicu neberiem krúžitko a pasujem, že asi takto pôjde. Je tam jedna základná vlastnosť a to je tá, že dotyčnica je v bode dotyku kolma na polomer. Ešte raz, dotyčnica je v bode dotyku kolma na polomer. Robili sme to možno 6 krát za domácu úlohu. No a keď vlastne sme sa na to pozreli, vytvorili sme trojuholník STM a tento trojuholník je pravouhlý. Je trojuholník pravouhlý a my máme nájsť práve ten bod T, to znamená ten bod, kde je pravý uhol. A na to využijeme Thalesovú kružnicu.
Takže ideme na známe body. Každopádne je to známy bod S, každopádne je známy bod M, lebo ho viem narysovať. Môj hľadaný bod bude presne bod T, to znamená ten bod, kde sa bude dotyčnica dotýkať príslušnej kružnice. Ideme urobiť si podmienky pre tento bod T, čiže podmienky pre T. Každopádne, keďže je to bod dotyku, bod T bude ležať na mojej pôvodnej kružnici. Čiže určite bod T bude patriť mojej pôvodnej kružnici K. Pardon. K je určená stredou S a polomerom 2 cm. Druhá vec, musím nájsť, kde bude tá druhá podmienka. Zopakujeme si Thalesovú kružnicu. Trojuholník STM je pravouhlý. V bode T je pravý uhol. Tým pádom SM je preponou tohto trojuholníka. A my vieme, že Thalesová kružnica je množinou vrcholov pravých uhlov pravouhlých trojuholníkov zostrojená nad preponou. Takže ďalší bod bude, alebo ďalšia podmienka pre tento bod T bude Thalesová kružnica. Označujeme ju L, sme si tak dohodli, ktorá bude mať stred v bode, teda v bode S1, ktorý je stredom úsečky SM, alebo keď chcete preponou. A každopádne polomer bude buď S1M, alebo S1S. Takže druhá podmienka bude, T bude patriť Thalesovej kružnici, pričom Thalesová kružnica bude určená bodom S1 a polomerom ja si dám napríklad S1M. No a ten môj práve hľadaný bod bude ležať priesečníku týchto dvoch kružníc. Ideme na druhú časť, a to je konštrukcia. A v nej pôjdeme na postup. Takže, poprvé, každopádne zostrojíme kružnicu K, ktorá je určená... Po druhé, zostrojíme bod M, pričom platí, že vzdialenosť SM rovná sa, máme to naznačené, 5,5 cm. Po tretie, urobíme kružnicu L. To znamená, kružnica L je určená bodom S1 a polomerom sme si dali S1M. Doplníme, bod S1 je stred mojej prepony, to znamená SM. Po štvrté, dostaneme bod T, ktorý bude ležať v priesečníku kružnice K s kružnicou L, s Thalesovkou. A po piaté, viem zostrojiť dotyčnicu T, pretože dotyčnica T bude určená práve dvoma bodmi. Bodom M, cez ktorý má prechádzať, a bodom T, ktorý je dotykový bod na kružnici. Čiže priamka T je určite totožná s priamkou TM. A máme, čo sme chceli mať. Idem na druhú tabuľu. Budem ja postupovať podľa postupu a vy budete si brať do ruky príslušné rysovacie potreby a rysovať. Takže ideme poprvé. Zoberieme si do ruky kružidlo, lebo máme zostrojiť kružnicu K. Naberieme si do neho 2 cm polomer. Označíme bod S a urobíme príslušnú kružnicu K. Po druhé, berieme do ruky pravítko a nameráme vzdialenosť SM 5,5 a tu dostávam bod M, čiže mám už zanarysované základné prvky. Opakujem ešte raz. Zostrojím kružnicu a pomocou pravítka nájdem bod M vo vzdialenosti SM. Za ďalší idem rysovať Thalesovú kružnicu, ale predtým potrebujem nájsť
stred S1. Stred robíme pomocou kružidla. Pripomeniem, zapichneme si do bodu, dajme tomu S, a naberieme vzdialenosť väčšiu, ako je polovica SM. Urobíme oblúčik hore, oblúčik dole. A to isté urobíme aj na druhej strane, oblúčik hore, oblúčik dole. Je to učivo 6. ročníka, ja to načrtnem. Čiže oblúčik hore, oblúčik dole. Ak by sa nám to pretne, no neveľmi sa mi to podarilo, urobím spojnicu a tu je bod S1, ktorý je polovičkou presne v stredom úsečky SM. Teraz už mám stred, môžem zobrať kružidlo, zapichnúť do bodu S1M a nabrať polomer SM. Nabrať polomer SM a urobiť tálesovú kružnicu. Ja to rukou musím, čo tie naše prístroje sú, to znamená nejako takto. A toto je tálesová kružnica s bodom S, stredom S1 a polomerom S1M. Vidíme, že tieto dve kružnice sa nám pretli v dvoch bodoch. Bode T1 a T2. Máme dva priesečníky, dva dotykové body. Tým pádom posledná záležitosť, posledný bod, zoberiem do pravítko a jednoducho spojím tieto dva body a dostanem jednu dotyčnicu a dostanem druhú dotyčnicu. Lepšie sa mi to robí ručne ako pravidlom. Což samozrejme bude znamenať aj v závere, že daná úloha má dve riešenia. Tu pôjde ešte overenie. Samozrejme odmeráte si všetky dĺžky, či sú skutočne také, ako sú zadané. A v závere bude, že úloha má dve riešenia. Dve riešenia. Prečo? Lebo kružnica K s kružnicou L, teda tálesovou kružnicou, majú dva prieniky, T1 a T2. A máme za sebou prvú úlohu, kde viem použiť tálesovú kružnicu. Každopádne ešte raz sa vrátim k náčrtu. Tálesová kružnica sa využíva len a len v pravouhlom trojuholníku. A môžem ju použiť len vtedy, ak je zostrojená nad priemerom, alebo ak chcete, ak je zostrojená nad najdlhšou stranou, to znamená nad preponou a oproti nej je pravý uhol. My sme si tu pri dotyčnici vytvorili tento vyšrafovaný pravouhlý trojuholník. To by bolo asi všetko.